Dnes im budem rozkazovať ja. Musím cicho. Nič neofrflem, perfektne nabodujem. No to počarovanie určite nepomôže. Si spokojná s touto polievkou? Tam nebolo čo vysvetľovať, keď tomu nerozumejú. Polievka má tyct. Ty si robil obkladačky, to máš lepidlo, vidíš to? Mňa títo štyria nemôžu hodnotiť, aký som ja kuchár. Tak seba vedomie a ego je nechyba, to je jasné. To ne, to sme si všimli už v pondelí. Bez servítky. Dnes o 17.50 na Jojke.